Ahojte priatelia, všetkých s láskou pozdravím v pondelok 22. februára, keď slávime sviatok katedry svätého apoštola Petra. Včera sme vstúpili do prvého pôstneho obdobia a pred nami je možno aj otázka, čo robiť počas tohto možno prvého pôstneho týždňa, akú aktivitu podniknúť vo svojom živote, aby sme mohli naplno prežívať pôstne obdobie. A tak sa môžeme inšpirovať posolstvom svätého pápeža Františka na pôst roku 2021, kde on v prvom článku hneď hovorí o Božom slove. Vraví tam, že pravda sa naplno zjavila Ježišovi Kristovi, jemu sa zjavila plnosť pravdy. A preto teraz počas pôstneho obdobia sme pozvaní, aby sa nás dotklo Božie slovo, ktoré nie je nejakým, iba nejakým intelektuálnym konštruktom pre nejakých vyvolených, ale toto Božie slovo je určené pre všetkých. A toto Božie slovo môžeme pochopiť vďaka Božiemu duchu, ktorý nám zošle Otec. Aby sme spoznali Krista, ktorý je pravda, cesta a život. Cesta, pravda a život. A tak možno v tomto prvom týždni, prvom pôstnom týždni, možno pokúsme sa každý deň nájsť 15 minút čas na Božie slovo. Povedzme na internetovom vyhľadávači, nájdeme si odkaz liturgické čítania na dnešný deň. A z týchto liturgických čítaní si vyberieme jedno z troch, buď prvé čítanie žalm alebo evanjelium. V krátkosti si zbudíme Božiu prítomnosť, poprosme o svetlo Ducha Svätého a potom si prečítajme daný úryvok, raz, dvakrát, trikrát. V tomto úryvku si všimneme možno udalosť, ktorá sa tam deje, alebo slovo, vetu, nejakú aktivitu, ktorá nás zaujala a v tom sa doslova tak vykúpme. Nasledujúcich možno 10 minút venujme uvažovaní nad tým, čo nás tak zaujalo a možno aj vo svetle svojho života a na záver sa ešte v krátkosti pomodlíme a poďakujeme sa za túto možnosť, možno modlitbou sláva Otcu a takto môžeme nechať Boha pôsobiť na nás skrze Božie slovo, skrze Jeho ducha, aby sa nás Božie slovo dotýkalo, aby sme skrze Božie slovo poznali Krista. To je cesta, pravda a život, ktorý nás bude viesť našim životom aj týmito dňami. Tak všetkým nám prajem pokoj a dobro a pokojné prežívanie prvého pôstneho týždňa a z lásku vás pozdravím z Ružomberskej kavárie.